Takže čau lidi, já vás vítám u mojho prvého dílu z hry Minecraft a z hry Hunger Games. Zahrajme si hru Hunger Games, hej. Trochu to spíš ma bolo počuť. A ideme na Hunger Games. Tam sú 24 playerov a zabíjame sa proste, chápejte, určite tú minihru poznáte. No, ja ju v skutočnosti mám veľmi rád, tú minihru, takže preto som si ju vybral. Zadáme si 3 alebo 4 kola. No, takže tu sa zaregistrujete a už to budete mať. A tu vám ešte adresu musíte si napísať a tohto serveru a tu sa vám vybrať takéto. Môžete si vybrať buď červenú alebo modrú. Ja chodím častejšie na červenú. Neviem ani prečo, ale tu si proste vyberiete mapu, a to na Hunger Games. Tak sa chcela čakať na začiatok. Kde sa to začne, hej? Hej. Ten skin, a neviem sa vidí, keď sa pohnem. Čo? Mňa to odpojilo od serveru. Hej, mňa to odpojilo. Neodpojilo. Mám som bol malý bug. Tento skin poznám. Vidíte? Ja myslím, že sa aj pohnem, no ma to dá preč. Hej, ma to tam naspäť. Tento tam skin poznám. To je najväčší herbanov, no ja neviem. No, 3, 2, 1. Bežme! Rýchlo preč! Tuto dajte by mala byť jachta, iba musím prejsť džunglu. Čo je dosť ťažké ju prejsť, lebo je to dosť krvilačná džungla. Musím tam skákať parkour, vyhýbať sa prekážkam. Počkať, je to to, že je to jachta. Na jachte sú dobré veci. Safra. Ja tu dajte malé veci. Rýchlo. Sme stále 24, keď môžete všimnúť. No, ale hovno tu vidím. Nič tu není. To si ma fakt tak obsrali. Ja strešujem, čo to bude. Treba by trvalo vieš. Poviem si tak tam, keď by mohli byť takto. Tam je, môžeme ho pozorovať. Idem ho zabiť. Hajde. Zomri. Čo ti? Ja dole nejdem, ja si počkám. Ja tam musím spať, alebo sa utopím. Yes. No, ale nič nemal. Škoda, ani maso. Aj to by stačilo. Jedno maso iba by stačilo. Jedno maso. Vidíte, už som hladný. Skôr nemusím sa unám z toho plávania. No. Ešte 11, 10. Toto je aký krvilačný server, tu sa ako silno zabíjame bez ľútosti. To je fakt. Počkať. Mne sa zdá, že sa čo videl na vode. To je toto, že čerpá ropu. Tam určite na čo bude. Nie, keď nie, to až potom strašeno, keď bude málo hapsu. Myslím si, že mi fajné zrádlo. Nikto nebude, dobre. Tu by... dvere, rýchlo. Chod. Fú. Už iba 8. Nič tu není. Zase ma museli potrestať. No, tu iba to je.
vidíte vy hovada. Ja mám oveľa lepšie veci než vy. Aspoň dúfam. No, si neviem to. Počkaj. Idem tu. Deska. Yes. V tejto hre, v tejto mape mám fakt dobré šťastie. Aha, tu boli schody. Tu by čo tiež mali byť, ne? Už sme iba 6. Musím to prežiť. A na konci... A na konci... Yes! Na konci tejto hry, keď sa skončí, ak keď prejde čas, a keď budeme žiť takto, no tak je super, ako super vzal. No tak sa zobrali sme v takej malej, no už sa vidíte, sám to vidíte, v malej arene, a tu sa musím podaviť. Dá sa sem nažrať, nechaj ma nažrať. Nechajte ma. Ja sa vás chcem proste nažrať. Nebojte. Čo tu? Vyjal si to. No bože. Teraz ideme sem. Nemodu. Tak tam vás tak kedy odstreli. Jo, bože. Jo. Tuto mapu poznám. Tam musím ísť tou cestou, tam je taká dobrá jasná, z ktorej dobré je. Ešte minúta do začiatku. Tak si učím túto mapu. Tam dole sú také dobré veci, keď ich nájdem. Hej, hola. Keď ich nájdem, tak budem dosť silný, budem boháč. No čo, ale stále sa vedia veci. Tam tá arena, vidíš tam hore, keď prejdeme veci. Ako malička, skoro. No, budeme podľa mňa väčšia iná. No 30 sekúnd do začiatku. Máš roštart i 30. Filipínska táto. No, tuto to možno počítá, ešte to nepočítá, ale strpíme sa. Dúfam, že tam nič nechceli. Čo som začal okolo? Trošku som to sekol, ale nie. Ten idiot mi to nezobere. To vám teraz hovorím. Rýchlo preč. Musím ukázať tie veci dole. Tuto na ložke sú lepšie veci rýchlo. Čo sa tam do prečo to zobral? Ja všetko vykradnem. To je pravidlo. Yes. Teraz tá sračka určite nemá. To je nič. Milujem Ironový sword. Mám dork. To je dobré. Vlastne to chlieb? Kola. Čo? Počkajte. Ako sa to volá? No, nezomierajte, vtedy mi to stále ukážu, koľko zažijete. Nezomierajte, vy ste do 16. Každý zomiera, bože. Môžem? Tekvicový koláč. Fuj, tekvicový koláč. Koláč iba, to je tekvicový koláč. To som nevedel. Tak ozrať. Hej, to by malo byť. Hej, to som bol. Zase tak, že blízko by mala byť čestka, to sa mi stáva. Áno, tu je ten domček. A v ňom je čestka. Som hral s kámošom, viete? Takže keď sme spolu hrali, a tu bola dajte čestka. Aha, tam je. Tam je dole, tam je. Dnes mám helmu a vidím playera. Na srdci. Nie. To fakt.
Čo to? Čo? Čo vám šíbe? To čo bolo? Jak to muselo byť? Dobre. A dneska je to asi všechno lidi. Dúfam, že sa vám video líbilo. Dajte like, alebo dajte komentár, odber. A tak. Takže dneska končíme. Na budúci zase natočím buď Hunger, alebo Murderer by som mohol B2, Skyblock a takéto veci. Takže čau lidi.